Interaktívne predstavenie pre batoľatá, tzv. Batolárium, má v Bábkovom divadle na Rázcestí v Banskej Bystrici tretie pokračovanie. Rodičia a ich ratolesti sa môžu tešiť na Farbatolárium. Predstavenie je určené pre deti od 10 mesiacov do 3 rokov. Réžie sa ujala mladá hosťujúca autorka Monika Kováčová. V predstavení najmenší diváci môžu vidieť hercov Petra Budkovského alebo Marianu Mackurovú. Je to už tretie z našich batolárií. Jeho vlastne predkovia alebo predchodcovia sú Batolárium, Aquabatolárium. No a ako už samotný názov hovorí, je to predstavenie, ktoré je založené na farbách a vlastne na farebných asociáciách. Čiže okrem toho, že ponúka prvý kontakt dieťaťa s divadlom, tak taktiež sa mu snažíme ponúknuť aj kontakt s farbami, aký nezažije bežne doma tým, že tu máme väčší priestor a väčšie možnosti. Sám som bol zvedavý, ako to dopadne. A dopadlo to vraj celkom dobre. A ako sa hrá také predstavenie? Nemôžete rozprávať veľa? No, je to skôr o tom... To bolo presne, že počas skúšobného procesu trebalo nájsť v sebe ten pokoj alebo pokoru nejak. Je to presne to prepojenie, že z vás sa to prenesie na to malé, alebo najskôr sa to prenesie na rodiča a keď to dieťa cíti, že rodič je v pohode alebo že sa cíti dobre v tomto priestore, pri tomto predstavení, tak aj to dieťa sa cíti. Ale samozrejme sú aj interaktívne deti, ktoré treba nejako ustrážiť, keďže origami, ktoré používame, sú veľmi zaujímavé aj na oko, aj na pohyb. Najzákladnejšia je naozaj bytostná prítomnosť herca, schopnosť reagovať na tie podnety, ktoré mu to samotné dieťa alebo rodičia dávajú. A vlastne to, aby všetky tie veci vznikali priamo pred očami, priamo na scéne. Myslím si, že to sú také tie najdôležitejšie veci. Inscenácie pre najmenších sú v európskom divadelnom svete známe už od roku 1987. Bábkové divadlo na Rázcestí si túto vekovú skupinu divákov všimlo ako prvé na Slovensku. Celkovo myslím, že sme odohrali viac ako 100 batolárií odvtedy, čo sa začali hrávať, čiže to bolo naozaj na začiatku minulej divadelnej sezóny. A čo sa týka návštevnosti, ja si myslím veľmi dobrá, lebo tí rodičia s deťmi sa tu mnohokrát aj vracajú, pretože jednak je to tým deťom asi príjemné a jednak deti v tomto období ešte majú radi rituály, čiže ak sa im niečo zapáči, tak sa radi vracajú na to isté miesto. Dve premiéry predstavenia Farbatolárium si môžete pozrieť v Bábkovom divadle na Rázcestí v nedeľu 19. a v pondelok 20. mája. Predstavenia sa po nich budú hrávať pravidelne každú nedeľu a pondelok do poludnia.